Tak ako sa ti sedí? Paráda. Nízko, odva vidím na kapotu. Ideme sa povoziť len tuto po areáli. Pískajú pásy? No tak ja držím kameru, tak nech pískajú. Teraz už sa nevrátime. No tak hovor, prvé dojmy. Tak je to ťažko ohodnotiť na takom krátkom dojme, ale to auto parádne sedí, prevodovka ide ako po masle. Krátka, presná. Skúsime trošku namávať. Zrýchlenie tiež môže byť, chýbala by dlhšia jazda. Možno ešte dáme. Alebo, keď si chcete vyskúšať vy, tak prídete na autosalón a môžete si dať aj dlhšiu. My sme tu práve nezachytili človeka, ktorý by nás prevádzal, ale vám určite dodajú nejakého spolujazdca a vy sa môžete voziť aj pol hodiny.